Ako ste mohli vidieť, tak včera americké vojska vtrhli do Caracasu, hlavného mesta Venezuely, a zajali venezuelského prezidenta Nicolasa Madura a jeho ženu. Mnohé médiá sú z toho rozhorčené, ako mohla Amerika vpadnúť do Venezuely a proste uniesť prezidenta. Ale treba si pozrieť širší kontext tohto konania amerických ozbrojených síl. Venezuela má najväčšie známe zásoby ropy. Môžete si pozrieť v tejto tabuľke niekde okolo 300 miliárd barelov. A týmto krokom Amerika dostala pod kontrolu obrovské množstvo zásob ropy a tým pádom bude môcť zatlačiť na Rusko regulovanie ceny ropy. Myslím si, že Trump tento tlak využije na to, aby dotlačil Rusko k mieru na Ukrajine a mal pod kontrolou viac cenu ropy a mohli benefitovať z toho hlavne ropné spoločnosti v Amerike, ktoré budú pravdepodobne investovať miliardy dolárov do zastaralej infraštruktúry vo Venezuele a budú z toho výrazne ťažiť. Preto sme radi, že súčasťou nášho portfólia je spoločnosť Occidental Petroleum, ktorá určite sa bude podieľať na tomto vyťažení alebo zefektívnení ťažení ropy vo Venezuele. Myslím si, že ľudia môžu byť pohoršení, môžu písať, že prečo tak americký prezident spravil, avšak ľudia vo Venezuele dlhodobo sa nemajú moc dobre. Maduro sa správal ako diktátor a myslím si, že veľa obyvateľov alebo celkovo venezuelský národ je rád, že bude tento štát dočasne ovládať Amerika. To, že Amerika výrazne posilnila svoju pozíciu v rope a v energetike, je už samozrejme a nikdy s tým nič neurobíme, lebo, jak sa hovorí, biznis je biznis. Budeme aj naďalej sledovať túto situáciu a ak tam budú nejaké nové posuny, nové zaujímavé informácie, určite vás spoločne s Crypto Cartel o tom budeme informovať.